Sledujete Štúdio Teatry, vitajte. Riešenie dopravnej politiky v hlavnom meste je jednou z priorít ako pre samotný magistrát, tak aj pre obyvateľov. Ako efektívne vyriešiť dopravu v meste tak, aby nám nekomplikovala každodenný život? Akú rolu v tom zohrávajú technológie, inovácie a ako do tohto procesu zapojiť inovatívne firmy? Viac povedia moji hostia Petra Zurovčinová, splnomocnenkyňa pre inovácie na magistráte hlavného mesta Bratislava a Vladimír Ord, výkonný riaditeľ spoločnosti Avis. Dáma, pán, vitajte. Pekný deň. Pekný deň. Keď sa trošičku odosobníte od odborníkov a budete obyčajnými bežnými ľuďmi, ktorí žijú aj v Bratislave, čo vám najviac prekáža? Ja by som tú otázku otočila. Ja si nemyslím, že mne niečo prekáža, lebo ja bývam v Karlovej Vsi a dochádzam do mesta a mne osobne veľmi vyhovuje verejná doprava. Je pre mňa rýchla a efektívna a tým, že som žila v zahraničí, tak ju viem porovnať a podľa mňa ju máme veľmi kvalitnú. A Bratislava je mesto krátkych vzdialeností, takže dá sa kombinovať verejná doprava, bicykel, pešia chôdza. A ja sa snažím auto využívať minimálne, takže mám veľkú plejadu možností. Pán Ord, z vášho pohľadu? Narodil som sa v Bratislave, celý život žijem v Bratislave, cestujem po svete a musím povedať, že veľmi mi záleží samozrejme na tom meste. Moja spoločnosť, alebo spoločnosť, ktorú riadím, v podstate sa zaoberá dopravou. Určite ma trápi, ako toto tu vyzerá a často, keď sa vrátim zo zahraničia, tak si poviem wow, aké je to tu stále super. A veľmi by som bol rád, aby to ďalej bolo super. Takže myslím si, že my nie sme zatiaľ v stave, kde iné veľké mestá, či už v Ázii alebo na severnej časti zemskej kôry sú, ale v každom prípade definitívne tieto problémy nás čakajú a bolo by dobré, aby sme ich čo najskôr riešili. Vy ste v jednom článku, budem vás citovať, povedali, že demografia smeruje k veľkým mestským celkom a v roku 2030 bude žiť v mestských aglomeráciách 80% obyvateľstva. Čo ste tým chceli povedať? To znamená, že je veľmi nerovnomerne rozdelené to, ako vlastne to obyvateľstvo nejakým spôsobom na celom svete je rozložené a samozrejme ľudia si zvykli na auta ako na prostriedok slobody, ktoré v podstate každý chce mať. Samozrejme vytvára to, že tie mesta sú nejakým spôsobom stavané a viacúrovňové križovatky, viac je podzemné cesty a kadečo ostatné nestíha a toto tie mesta nejakým spôsobom musia riešiť. Čiže dneska sa to už nejakým spôsobom rieši, sú rôzne typy doprav, ktoré to robia, alebo ktoré vytvárajú vlastne nejaké možnosti. V každom prípade veľké mesta znamená zvládanie dopravnej situácie, ktorú si treba uvedomiť. Tá dopravná situácia znamená hromadná doprava, individuálna doprava, parkovacie miesta, proste toto všetko, ktoré proste to mesto musí riešiť, áno. Keď spomínate to mesto, pani Zurovčinová, vy ste práve teda človek, ktorý sa venuje inováciám a novým technológiám, ktoré môžu byť určitou záchranou. Povedali ste, že vzhľadom na vaše skúsenosti tá situácia nie je až taká zlá, ale predsa len tu máme určité problémy, o ktorých sa komunikuje už nejaký čas. Hovorí sa aj o smart cities, o inteligentných mestách, ktoré môžu zohrávať kľúčovú úlohu. Ako sa na problém, alebo na skôr to riešenie tej dopravy pozerajú inteligentné mestá v tomto kontexte? Ja by som sa na koncept Smart Cities pozrela z pohľadu, nie primárne z pohľadu technológií, ale z pohľadu potrieb a tých víziev, ktorým mesto čelí. Takže my vlastne Smart Cities vytvárame na základe toho, čo obyvatelia potrebujú a čo konkrétne potrebujeme riešiť, nielen ako súbor technológií. Takisto pre mesto je veľmi dôležité robiť rozhodnutia založené na dátach, tak aby sme vedeli vyhodnotiť, či naše aktivity sú dobré. Ja by som vám možno povedala taký príklad, že dôležitá pri Smart Cities je tá spolupráca a motivácia občanov využívať tieto technológie. A vo Švédsku napríklad spravili to, že keď človek prechádza veľkou životnou zmenou, tak mu ponúknú na mesiac zadarmo električenku. A majú veľmi dobrú nejakú konverziu, ľudia potom, mám to tu napísané, 20% ľudí začne využívať MHDčku po tomto mesiaci. Takže vlastne veľká životná zmena alebo nejaká tá motivácia ľudí na zmenu môže pomôcť v implementácii technológií a my ako mesto potrebujeme reagovať na to, že prichádza zmena klímy, potrebujeme riešiť udržateľné riešenia, potrebujeme dať ľuďom plejadu možností, tak ako pán Ord spomínal, potrebujete mať možnosť vybrať si, ale s tou možnosťou prichádza aj tá zodpovednosť za tie vaše činy. Vy ste toto už spomenuli, je to aj problém s kvalitou ovzdušia. My ako Slovenská republika spolu ešte s Českom, Maďarskom, Poľskom patríme žiaľ k tým krajinám v Európskej únii, ktorí sú na tom najhoršie. Hovorí sa aj o číslach 5000 ľudí ročne zomrie na Slovensku práve v dôsledku znečistenia ovzdušia. K tomu doprava jednoznačne patrí. Ako to vieme vyriešiť?
Dopravu vieme vyriešiť jedine tak, že bude rozumná. To znamená, nebudeme mať prvky dopravy, ktoré sme mali pred 40 rokmi a my ich budeme stále nabalovať na nové a nové, ale v podstate budeme chápať to, že určitý typ obyvateľstva, ktorý môžeme posadiť do hromadnej dopravy, a môžeme to práve, mesto to môže na základe nejakých ekonomických ukazovateľov, regulácií, parkovanie a všetko ostatné môže nastaviť tak, že proste z tých hlavných centier, kde tí ľudia bývajú, hovoríme o Bratislave stále, nové sídliska a tak ďalej, bude dostávať do oblasti, kde práve tá práca sa bude nachádzať. Tá doprava bude iba v tom čase, kedy to je potrebné, inak bude vypnutá, a to isté zase, keď tí ľudia budú odchádzať. Individuálna doprava bude zase pre ľudí, ktorí zase pôjdu do iných miest. Carsharingová doprava zase iný typ dopravy. Ubery, lifty, Bolty a ja neviem čo ostatné bude kombináciou. Treba si uvedomiť, že toto nie je o tom, že vyhraje jeden a druhý. My žijeme dneska v kapitalizme. Kapitalizmus dáva každému voľnú príležitosť. My si musíme jednu vec uvedomiť, že tá sloboda, ktorú sme dostali, musíme začať regulovať. Preto, lebo sa sami zničíme. To znamená, napriek tomu, že ja prichádzam zo spoločnosti, ktorá dopravu rieši, napriek tomu chcem riešiť mestskú dopravu, chcem riešiť nie mestskú hromadnú, ale mestskú individuálnu dopravu a chcem ju tak, aby bola smart. A to, čo ste sa opýtala, je o tom, že my potrebujeme znížiť počet aut na cestách, nie ľudí. To znamená, ľudí bude stále viac a viac. A toto treba nejakým spôsobom vymysleť. A to vymyslenie, hovorím ešte raz, bude kombináciou príjmov, technológií. Je to veľmi, a sú to veci, ktoré by podľa mňa mohli veľmi skoro prísť. To sú veci, ktoré vieme dosiahnuť. Dneska ľudí máme, ktorí behom každého dňa používajú tzv. Statusové auta. Od rána do večera to auto používa z nejakého dôvodu. Má na to peniaze, nemá na to peniaze, proste používa. Sú ľudia, ktorí raz za čas používajú auta, a sú ľudia, ktorí používajú cez víkend. Poďme týmto ľuďom ponúknuť riešenia. A na toto sa my sústredíme. Otázka, máme trošku málo času, tak sa snažíme strieľať najrýchlejšie, ako sa dá. Odznelo tu mestská hromadná doprava versus šerovaná ekonomika, aj téma elektromobility, všetko to s tým súvisí. Ako sa na tieto alternatívy pozerá mesto? Ako tam vidí možnosti? Aby sme ľudí neobrali o tú slobodu, ako ste tu povedali, aby človek mohol trošku prispieť aj svojím správaním. Je to aj o tom, že mesto môže ponúknuť tie možnosti a snažíme sa im ponúknuť jednoduchosť využívania. Takže ponúknuť ten rámec toho, že naozaj si môžem vybrať, keď chcem ísť na bicykli, môžem ísť na bicykli, potom to môžem kombinovať s MHDčkou, budem mať príležitosť využiť carsharing, elektrickú kolobežku, že tá sloboda, ktorú bude mať, mesto ju umožní vo svojom priestore, spraví ju zodpovednú tak, aby všetci mali prístup k týmto možnostiam a bolo pre nich jednoduché to využívať. Či už je to cez mobilné aplikácie alebo nejakými spoluprácami. Takže... A je už dnes taká možnosť, že ľudia v Bratislave majú tieto alternatívy bez problémov k dispozícii? V rámci teda možností? Ja si myslím, že áno. Ako pracujeme na tom, aby tých možností bolo viac. Ale myslím si, že tých možností je veľa. Sú tu aj aktivity, ktoré robíme my ako mesto, ale aj súkromné spoločnosti. Takže snažíme sa naozaj otvárať a dávať ľuďom príležitosť vybrať si, s kým chcú, neviem, pracovať, ako aplikáciu chcú využívať, ale mesto je tomu otvorené a chce vychádzať v ústrety potrebám obyvateľov. Pán Horváth, ešte krátka reakcia. Krátka jedna veta. Ja chcem povedať jednu vec, ktorá nie je samozrejme v protiklade, to, čo tu bolo teraz povedané, ale podľa mňa kľúčová vec je, mesto je zvolené občanmi tohto mesta. Občania majú záujem, aby to tu fungovalo, aby boli zdraví, dlho žili, užívali. Toto je podstatou toho, čo mesto musí konať. Čiže ja si myslím, že tá sociálna zodpovednosť je tá, a každá jedna tá firma, čiže z môjho slov možno trošku vyznelo niečo, ako keby som išiel sám proti sebe, ale nie. My potrebujeme spoločne tu zmeniť ten systém a to sú návyky, ktoré máme. Posledná ešte vaša reakcia. Čo je to najpodstatnejšie, čo môže mesto pre ľudí urobiť v tomto smere? Najpodstatnejšie podľa mňa zabezpečiť im tak, aby v meste vedeli dobre fungovať. Mesto je živý organizmus, v meste sa vytvárajú ekonomické hodnoty a našim cieľom je, aby tu ľudia chceli žiť, žili radi a bolo im tu dobré a mali kvalitný život. Pani Dzurowczyňová, pán Horváth, veľmi pekne ďakujem, aj keď za krátku, ale aspoň v rámci možnosti motivačnú reakciu. Ďakujem, všetko dobré, dovidenia. Ďakujeme. Pekný deň.